Bratia, čo odišli, vítajte hore v nebeskom tvore, tak dovidenia more. Stretneme sa tam hore, raz príde ten čas, keď už nebudem ja jeden buzerant, budem už patriť medzi vás. Odídem preč z tohto sveta, vyjebaná realita už nebude so mnou spätá, pretože z geta vychádzajú vety a nie som maketa ani vy, preto pre vás táto vec letí. Čaute bratia, dobre sa majte, vyjebaný život tam hore si užívajte. Viete veľmi dobre, jak to chodí s nami vonku, boli ste tu v každom jednom vyjebanom zlomku, každej minúty a v každej hodine, v každej sekunde, pretože ste odišli a už to viacej nebude také, jak bolo to predtým, jak to bolo kedysi, pretože si zmizol ty, zmizli ste všetci a my zostali sme krysy, skrytí na tomto skurvenom svete, tak nemyslím si, že nebude to jednoduché, nikdy to nebolo tak jednoduché, je to celkom kruté, pretože duté hlavy ostali a tí, ktorí tu mali ostať, odchádzali. Prečo je to tak? Keď existuje Boh, tak nech uderí, pretože komu sa nelúbi, ten nikdy neuverí tomu, čo sme zažívali medzi nami, medzi ulicami, medzi skurvenými panelami, medzi týmito skurvenými ľuďmi, s ktorými sme sa spoznali, s ktorými my sme robievali veci, o ktorých snívali. Tí, ktorí ostali a tí, čo odišli, tak rešpekt im patrí. Vyjebané Slovensko od Dunaja až po Tatry rozprávajú mnohí, ale jak sa patrí. My sme z dola, vyjebaný juh, tí, čo odišli, tak neuzatvára sa ten kruh, pretože zostali ste tu, zostal váš duch, pretože pamätám na každý deň, pretože viem, jak to bolo kedysi a prežijem. Zatiaľ, čo by ste odchádzali a myslím na vás každý deň, lebo viem, bratia odchádzajú, umierajú, vyjebané ulice ich zrádzajú, pretože nevedia kam ísť. Buzeranti, môžete nám svedomie hrísť. Tí, ktorí boli proti, zjedli nám kokoty. Chalani, čo odišli hore do temnoty. Neviem prečo je to také zlé, prečo vyjebaný život ma tak nenormálne tyranizuje, prečo ja rozprávam vám to, čo vyjebane každý deň zažívam. Prečo je to tak, prečo bratia odišli, prečo ostali buzeranti, čo nám skurvené hlášky mysli, prečo ste zostali tu, prečo ma vyjebaná myšlienka na vás trízni, prečo ja, prečo vy, prečo my, prečo tu vaše vyjebané životy už ste už platení a my sme zostali tu na zemi, vy pozeráte spora, toto je skurvená zo zeme podpora pre vás, bratia, čo poznali sme vás, bratia, odišli ste, tak se vás, držte sa hore, raz sa tam stretneme, ruky si podáme a nenormálne prepneme naše hlavy na tú istú vlnu, jak to bolo volakedy, jak sa u nás vraví, vieš, tí, čo sú s nami, tých poznáš tiež, tí, čo odišli, tým rešpekt daruješ, pretože je to stále tak, komu sa nelúbi, toho trafíš tlak. Rudy, rozprávam vám o tom, ako je to, o tom, ako bratia odchádzajú, zažívali geto, o tom, prečo je to takto, prečo som tým kokotom, ktorý to nemohol držať na krátko, prečo ste museli odísť len kvôli vašej vine, prečo ste sa namotali na pičovine, prečo, bratia, stále sme s vami, aj keď ste odchádzali, stále ste medzi nami aj s myšlienkami, pretože ja rozprávam vám to, čo každý deň nenormálne prežívam, prečo chýbate mi, prečo nám chýbate, prečo ste odchádzali naše osoby, ktoré snívajú a vy s nami snívate.